Benedictus episcopus servus servorum Dei, laus volens. Slovensko a Bratislava zažili v sobotu 8. marca 2008 historickú udalosť. Nunc electo archiepiscopo metropolite bratislaviensi, salutem et apostolicam benedictionem. Pápež Benedikt XVI svojou buľou zmenil stáročné územné členenie diecéz na Slovensku. Zriadil arcidiecézu v hlavnom meste našej vlasti a do jej čela vymenoval mladého arcibiskupa Stanislava Zvolenského. Do úradu ho uviedol Jozef kardinál Tomko. Stalo sa tak, ako to bolo za čias apoštolov. Kresťanstvo prichádza vždy priamo do centra diania. I na Slovensku. Na základe poverenia Svetou stolicou uvádzam ťa do úradu bratislavského arcibiskupa. Posvecuj, vyučuj a spravuj starostlivo zverený Boží ľud a bezúhonný kráľ svetú cirkev, Božiu snúbenicu, ktorú vykúpil svojou smrťou a zmrtvých staním náš Pán Ježiš Kristus. Mene Otca i Syna i Svetého Ducha. Amen. Bratislavský arcibiskup sa ujal svojho úradu skromne, ale s jasnou víziou. Oznámil, že jeho základným poslaním je svedectvo o Božej existencii a láske. Hovoril o rodinách, o seminári, o cirkevných školách. Zdôraznil aj, že chce podporovať veriacich laikov, ktorí pracujú v rozličných verejných funkciách v politickom a spoločenskom živote. Áno, práve preto prišli pred 2000 rokmi apoštoli do Ríma, do centra života vtedajšej pohanskej ríše. A preto sa dnes u nás ustanovuje za centrum slovenskej cirkevnej provincie práve Bratislava. Niekedy trochu pyšná, niekedy trochu pôžitkárska, smedná po úspechoch a bohatstve. A práve sem je potrebné prinášať ducha Kristovej služby. Lebo kresťanstvo nikdy nebolo súkromnou vecou. Pretváralo ríše a dávalo ľuďom nádej. Ujímalo sa slabých a bezbranných. A to aj priamo v jame Levovej. Je úžasné, že Bratislava má prvýkrát v histórii svojho arcibiskupa. Nech Pán vedie jeho skutky.